Anton, ale aj chalani idú za mužský tým dnes. Tak sme všetci zvedaví, poďme bežať. Kôž sa nám trošku posunul, bude to level 17, poďme na to. My ti budeme všetci držať peste, ako to vyjde. Pozri sa, lepšie ako keď si to mala nastavené. Tento postup bol spackaný od začiatku a dopackalo sa to takto